To je krása. Fakt. To je nádhera. Tak poprvé, utečený pašerák. Po druhé, nezjistená identita utečeného pašeráka. Po tretie, pašerák sypucí klince na vozovku v snahe ukončiť životy štyroch policajných orgánov. Tak prepáčte vy dvaja, vy ste absolútne neschopní motáci. Dobré, už ich netýraj, Julo. Ale ja musím, Kováč. Víš vôbec, aké to je? Byť náčelníkom a mať za všetko zodpovednosť. No neuveríš, ale viem. Ale ty si teraz na okresnom riaditeľstve, prosím ťa, to je sama papierovačka, to je sama byrokracia, ale ja musím riešiť takéto zmarené prípady, po ktorých nemáme ani pašeráka, ani žiadnu informáciu. Náhodou niečo vieme. Áno, tak urob mi Vianoce už tak, prekvap ma. Poď. Vieme, že to boli tí istí, čo nám zdrhli pred týždňom. Ale čo? A to vieme ako? To... Jeden bol veľký a druhý malý. A takéto odpovede som sa obával. Vidíš, to s takýmto materiálom ja musím pracovať. To je... Čo je to za odpoveď? Jeden veľký, druhý malý. Toto mám volať do Interpolu? Ale počkajte, dozvedeli sme sa ešte niečo. Jeden bol štrbavý, druhý škúlavý. Nie, ten jeden nám povedal, že pašujú pre muža, pre nejakého kalicha. Kulicha. On povedal kulich. Šaňo, kulich povedal. Kulich, normálne povedal. Počkaj, ticho, počkajte. To mi hovoríte teraz? Ste vy normálni? Vy si uvedomujete, aký je toto prúser? To je obrovský prúser. Máme tu ďalšiu pašeráckú skupinu. Mne je to jedno, či starý alebo nový pašerák. Môj, vysvetlím to po 150 krát, Kováč, ja už nevládzem, prosím. Dobre, viete a vieme, že máme dohodu so Zorkou, nie? Že ona stopla pašovanie a my sme za to sľúbili, že na trasách nebude pašovať nikto iný. Ale čo sa tu deje? Cudzí, zákerní klincoví pašeráci sa nám tu promenádujú ako po korze. Chápete? A my ich nevieme chytiť. Keď sa to vretenica dozvie, tak dohoda padá. No, konečne ti to dobro. Páni policajti, a vy čo tu? Čo my tu? Čo ty tu, kukučka? Čo je? Čo tu robíš? Čo máš v tom košiku, tu starý pašerák? Zubáky, hrabáky, kozáky. A ja nie som žiadny pašerák, to si vyprosím. A už vôbec nie starý. Dobre. Ale čo tu? Vidím, že máte defekt. Čo? On je jeden. Ale čo ten radostný podton v tom hlase? Čo, ideš v tom s nimi? Dobre. Papci, zavolám vám krotiteľov defektov. I dojdu a hneď vám to opravia. Krotiteľ je defektov a nie je to Emilová partia? To nebolo. Nie, počkej. Nie, nebolo. My to vyriešime sami.